Takže ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes si zahráme túto hru. Asi každý poznáte túto hru. A tak to je to iba demo, bohužiaľ. Nech sa ešte ospravedlňujem, ak počujete teraz klávesnicu. Som si musel dať k tomu ďalšiu. A teraz tieto veci, čo sme nafarmili, tak môžeme sa kupovať všelijaké upgrady. Za to iba tieto, ale tak sa potom rozrastie. Teraz som si vlastne kúpil to, že mi bude jeden ten bod, čo zoberiem. Tu je tak napísané. Že proste bude o jedno vyššia tá hodnota. Ešte raz by som sa poďakoval u minulého videa za to, že ste dali také dobré zhľadnutia. A to 35 či 34, tak nejako. Nie som si už istý. No tak si môžem buď kúpiť, že budú mať červené, budú mať vyššiu hodnotu, alebo za každým, ak budem dlhší, tak sa nám zvyšší hodnota. No tak kúpim obidve rovno už. To sa videli. Teraz môžeme si kúpiť ďalšie dva upgrady a to je, že bude mať náš had viacej životov, alebo bude mať tým vyššie skore, tým viac zarobím. Tak. Kúpim životy. Tie sa budú hodiť. Tak potom toho sú hore životy. Ten červený, ak ste si ho donešili. No tak, čo tu máme z upgrady? Asi zvyším, vyššiu hodnotu, nech majú. Tak alebo vyššia hodnota rovná sa viac upgradeov hneď. Samozrejme dajte odber, like, koment, pošlite to čo ja viem niekomu ďalšiemu a tak ďalej a tak ďalej. Asi teraz by sa nám najviac hodila buď toto, alebo toto, že na to nemám úplne. Tak dám životy. Ešte tým, jak budeme dlhší, tým viac zarobíme. To tam dám.
18 skoro je už. Teraz si dám upgrade, že sa bude spawnúť, že budú dve naraz spawnuté. Až tak mi to nepomôže, si myslím, ale tak. Čo už. Vážne? To si nevideli. Tak sa to vystihne. Asi som teraz kúpil... Asi som možno šetril na toto. Keď to nám dá väčšiu dvojnásobnú hodnotu. Tak to by som si upgradeoval. Čo to povedal zase. A tak som šetril teraz asi. Skoro. Tak som našetril 500. Vy ste to asi videli z tých, neviem, či som to spravil v edite. To je jedno. No a teraz budeme mať dvojnásobnú hodnotu. Teraz to už stojí 1000. Aby mi dávali 15. Ešte to dokúpim už. Čo to je? To je jedno. Takže teraz keď som kúpil hento, tak už to bude dá už násobok. Tak, to je dobré. Prečo som to aj kúpil skôr? Čo už? $947. Teraz môžem sa 300 odomknúť kritičnosť. Neviem, čo to znamená. Ani. Neviem, čo to je. Už viem. Proste, že keď náhodou zoberiem, tak je šanca, že sa to zdvojnásobí. To čo zoberiem. Neviem, čak critical hit. Toto je on presne. Že sa zdvojnásobil. Toľko viac. Ešte sa ospravedlňujem, ak to nemá hype. A nie, na čo sa ospravedlňujem. Keď tak si vy zapnete určite niekoho iného, asi Mistera Fizzyho, čo ja viem koho ešte. Keď tak Biggyho. Hneď kúpim toto. Na čo čakať. Tak trochu som pofarmil. Som zvyšil, aby nám dávali viac hneď, keď sa nám to stalo to všetky moje peniaze skoro. Ešte som ten critical by som zlepšil a zdraví. Tá životy. Mám to v češtine, lebo slovenčina tu není, bohužiaľ. Už ten critical dáva viac. Predtým dával nejakých, čo ja viem, koľko to bolo presne, ale teraz dával viac o dosť. Tak som upgradeoval. $275 mi teraz dal ten critical. Obyčajný mi dá iba 116. 132. Takého som je dlhší už. Zvýš kritickou šanci. Ešte zvýšim, nech mi dajú viac. Červené. Zvýš červené skoro. Tak ten. Zvýšim násobiteľ kritický a to tu vlastne robí to, že čím dlhšie
čím dlhší som, alebo čím dlhší je ten had, tak potom zvyšuje to skorej. O 5% teraz. Ale teraz keď si to porovnáme 5,5, tak je vidieť, že sme spravili pokrok. No, robia to aj tie upgrady. No, tak čo. Keď toto bude mať dosť veľa zjadnutí, neviem koľko by to mohlo mať, ale tak nie úplne málo. Tak urobím aj Part 2 na začne. Tak to už som to asi ukončil. S mojím najväčším skore, 99. Niečo som získal, niečo nové. No ale tak to už necháme Part 2. Ja vám ďakujem, že ste to kúkali. A čau.